Annu Bubeníkovú a skupinu Penta nespája len spis Gorila. Finančníci posielali milióny korún združeniu, v ktorom pôsobila práve Bubeníková. A kde peniaze končili? Na túto otázku sme odpoveď nedostali. Faktúry a zmluvy nám kompetentní odmietli poskytnúť. Ešte predtým, ako sa dostaneme ku konkrétnym menám, najskôr vysvetlenie, o čo ide. Ak majú rodičia dieťa v bratislavskej škole pre mimoriadne nadané deti, škole prispievajú stovkami eur ročne. Napriek tomu, že má ísť o dobrovoľný dar, platia skoro všetci, až na výnimky. Je to na báze dobrovoľnosti pre tých, ktorí na to nemajú. Či rodičia musia alebo nemusia platiť, je jedna vec. Druhá, kde peniaze končia. Keď sa na to rodičia po niekoľkých rokoch platenia spýtali, veľa sa nedozvedeli. Nechcem útočiť na školu, ale ako rodičia ma zaujíma objem vyzbieraných prostriedkov a na čo boli použité. By som chcela vedieť presne, na čo peniaze idú, koľko sa vyzbieralo. Peniaze pritom nedostáva priamo škola, ale občianske združenie AVOS. Podľa odhadov to môže byť vyše 50 000 eur ročne, čiže spolu za 9 rokov mohli dať rodičia združeniu aj 500 000 eur. Túto sumu nevylúčila ani riaditeľka školy, ktorá je zároveň podpredsedníčkou občianskeho združenia. Na čo peniaze použili, nám odmietli prezradiť. Dá sa pozrieť na to, že jednoducho, koľko peniazí ste dostali? Nedá. Prečo? No, lebo to právnik povedal, že vy nie ste člen AVOSu, tak nemôžete. Faktúry a zmluvy nám ukázať nechceli. Rodičia žiadajú, aby všetky príjmy a výdavky občianskeho združenia boli zverejnené na internete. Riaditeľka školy sa k tomu najskôr bránila. Teraz nevylučuje ani túto možnosť. Jan Maloch, televízia Markíza. A teraz sa pozrime aj na konkrétne mená, ktoré sa spájajú s týmto nejasným financovaním. Ako sme zistili, v združení pôsobila aj Anna Bubeníková, známa zo spisu Gorila. A kto peniaze združeniu roky posielal? Finančná skupina Penta. Podľa spisu Gorila mala Bubeníková údajne dostať províziu od skupiny Penta. Nasledovné informácie naznačujú, že peniaze od finančníkov skutočne tiekli do združenia, v ktorom Bubeníková pôsobila. Anna Bubeníková mala pôsobiť v združení AVOS pred niekoľkými rokmi, kedy presne ako dlho nám kompetentní neprezradili. Práve v tomto čase mala združeniu posielať peniaze finančná skupina Penta, konkrétne malo ísť o milióny korún. Obe strany tvrdia, že peniaze mali byť použité na podporu nadaných detí. O sponzorských daroch pre združenie vraj spolu vôbec nehovorili. S pani Bubeníkovou sme v tejto súvislosti neboli v žiadnom kontakte. Nikdy sme s ňou neriešili ani otázky okolo financovania školy, ani čokoľvek iné, čo by súviselo s našou podporou nadaných detí. S predstaviteľmi Penty som o žiadnych daroch pre školu alebo občianske združenie nikdy nekomunikovala. Kde peniaze skončili, vraj Bubeníková netuší. V združení sa údajne neangažovala. Otázkou teda je, na čo peniaze združenie použilo a kto to môže preveriť. Obratili sme sa teda s otázkami na daňových kontrolórov. Neúspešne. Na naše otázky, aké malo združenie príjmy od roku 2003, kto bol ich členom a či tam poslali v minulosti kontrolu, sme priame odpovede nedostali. Dôvod? Vraj ide o daňové tajomstvo. Michal Čierny a Jan Maloch, televízia Markíza.